ruka ostáva blízko. Lakeť je tu, tu, tu. Hej. Tu, raz. A tak. Ale nesmieš múriť oči. Nesmieš múriť oči, hej. Pozerám stále tu. Tak, tak. Nežmúruj. Tak, tak. A postre. Tak, tak. Dobre. Tak, tak. Trošku rameno tam daj. Hop. Rameno, neznižuj sa. Tak, neznižuj sa. Tu, neboj. Pretože ešte sa vystri, aby ťa nedostal. Neboj sa toho uvier. Tak, hej. Teraz je to dobre, hej. Toto. Tak, super. Rozumieš? Tak, ale pozeraj na mňa stále. Hej. Tak, výborne, postoj. Hop, dobre. Hop, tak, pozeraj na mňa, dávaj dolu oči do piči. Pozeraj na mňa. Tak, rameno. Tak, poď. Tak, dobre, teraz druhý. Hej, zadný blokuje. Zadný, ak sme postojí, to isté tu. Tak, hej. Tak, výborne. Tak, nedávaj dolu, iba tak. Tak, výborne. Ľavý. Tak, pravý. Tak, ruky opri o čelo. Púšte. A teraz záveč, hej. Toto je dvojko. Nedávaj dopredu, opri si ju hlavu. Ale pozeraj pomedzi rukavice, hej. A záveč. Toto je dvojko, hej. Čiže keď na teba vyjde, keď je blízko, opri, pozeraj. Opri, bo ti udrie do hlavy. No nemusím sa ničoho báť, zavriem si, hej. Keď ho chce, keď bije, zavriem sa. Hej. Za cigom vyprieme to trochu. No dobre, zavriem. Trošku také to, hej. Teraz skúsime ten dvojblok. Ja nemučím ťa dvojblok, lebo to nebude to štýl, ale musíš ho vedieť, hej. Keď je na blízko, pôjde, on sa bude tlačiť, lebo ty si vysoký, hej. Čiže on pôjde na blízko a ty sa zabalíš, zabar sa. Tak, prílev, výborne. Ale sleduj ho. Ruky, musí bode. Tu. A zase, a už ide svoje. Dole ruky. A už zrátaš. Zrádnej vrátim. Tak, a teraz keď už je na blízko, ideš do dvojbloku. Tak, a zase, už je na diaľku. Tak, prehnať ruka. Dobre, stačí.